Ahoj, kto si, predstav sa. Takže zdravím všetkých divákov, volám sa Beata Graňáková. Pochádzam z Ohornej Oravy, z malej dedinky Vasilov a vlastne toto je moja druhá súťaž. Len tak daj ku mne mikrofón. Už keď ho máš. Ako sa cítiš, si strieborná? Čakala si to? No, keď pravdu poviem, vôbec som to nečakala, takisto ako včera, keďže je to moja druhá súťaž, vôbec som to nečakala, som veľmi šťastná a budem sa snažiť zlepšovať čoraz viac. Dobre. Ktorá tvoja súťaž toto bola? Druhá. Druhá? Čiže ty si súťažila včera? Áno, áno, včera. A povedz mi, že aké to bolo súťažiť dva dní po sebe? No, namáhavé, nakoľko sme šli teda z Trenčína až na druhý teda kraj Slovenska. A no, išli sme domov naspäť na Oravu. A no, nejak som ani nebola vyspatá, takže myslím, že aj to sa to bolo vidieť na pódiu. Povedz mi, ako dlho cvičíš? 3,5 roka. Intenzívne. To sa mi páči, teda babi budú vidieť, že nedá sa to za rok? Nie, naozaj. To určite nie. Ako vyzerala tvoja príprava na súťaž? No tak pripravovala som sa od 5. januára v podstate. Takú ľahšiu dietu. No a v podstate do teraz. Kto je tvojim vzorom na Slovensku alebo v zahraničí najväčší vzor? No, tak na Slovensku je to určite Sabinka Pleváková, ktorú pozdravujem. Požičala mi topánky, koľko som včera nemohla zohnať, pretože nesplňali normy. Mala som vyššiu platformu. A myslím, akože celosvetovo sa mi veľmi páči Narmin Asria. Ak to správne vyslovujem. Nikto nevie, ako sa to správne vyslovuje. Dobre, a aké máš plány ešte na túto sezónu? No tak na túto sezónu ešte by som chcela skúsiť ženy v Nitre a potom asi už na jeseň skúsim. OK, dobre, už si to vezmem. Si zlatá. Dobre, my ti prajeme veľa šťastia, ďakujeme ti za rozhovor, maj sa pekne. Ďakujem veľmi pekne, nový.